Ďakujem, že ste prišli. Trošku, trošku potrebujem pol minúty ešte. Nech sa, mi, nech sa mi uklodní dých. No, e, tiež som rozmýšľal, tak ako všetci, čo budem dneska rozprávať. A e, chcel som vám povedať niečo úplne iné, ako na tomto fóre každoročne máme. Chcem sa poďakovať Fomej za to, že ma pozvali aj tuto prezentáciu navrhli. A vlastne chcem poukázať na to, že popri výrobe e, fotografie a špičkových technológií existuje ten, aj ja to radím medzi finálny proces celého toho, toho bytia, že vlastne tie veci, ktoré vy ako fotografii špičkovo nafotíte, e, som aj tlačiar, Fine Art printer, sa to dá povedať. Títo ľudia to špičkovo vytlačia, nie len ja, ale všade je takých ľudí dosť. Každý z tých fotografov má svoje určité vlastné možnosti, regionálne, kde je úplne jasné, že fotograf z Prahy nebude tlačiť výhlave. Je to veľmi zriedkavé, ale aj to sa stáva. Takže, takže vlastne vymyslím si aj v Olomovci alebo v Hradci Králové sú, sú tiskové strediska, ktoré sa snažia v rámci svojich možností pracovať naplno, čo najkvalitnejšie. E, takto isto pôsobíme v Trnave. E, začalo to tým s nejakou firmou, ktorá mala, mala, 15 zamestnancov, 15 rokov, robila plnofarebnú kópiu lézrovú, kopila výkresy, tlačila vizitky, robila skeny. Ale to v podstate robíte všetko, ale nerobíte nič poriadne. Keď máte 15 zamestnancov, musíte sa buď na nich spolahnúť, dobre ich zaplatiť a sú špičkoví, alebo keď ich v danom momente neviete zohnať, čo je čoraz väčší problém, tak sa utiahnete na to, že tie veci začnete robiť komorne a v podstate sám maximálne s nejakým človekom, ktorý je z rodiny, dajme tomu v mojom prípade so synom, ktorý je dokonale zaučený, dlhé roky mi pomáhal, Martin, tuto niekde je, ahoj tak v podstate zasvietíte ako galerista a tlačiar e, sám seba najbližšieho človeka. V prvom rade musíte e, byť v tej pozícii, že vás to všetko baví. E, aby som nerozprával o tomto veľa. To znamená, že keď niečo aj ten tlačiar, aj ten galerista robí, tak každý to robí so srdcom, tak ako ten fotograf. Práca, e, témou prednášky má byť práca, práca galeristu alebo práca fine art printera. Práca galeristu je už dlhé roky na trhu s biznisom. Obchod s fotografiou v rámci svetového hľadiska sa počíta na takých 6-7-8 celosvetového obratu ročného v rámci predaja umenia. Takže tá pozícia predať fotografiu je vždy ťažšia ako predať nejaký obraz. Máme strašné kvantum galérií, máme strašné kvantum tlačiarov ktorí v podstate galérie fungujú ako galérie tlačiari ako tlačiari. Mne sa v rámci toho, čo ma baví, dlhé roky, venujem sa tomu asi 15 rokov profesionálne, kedy ešte neboli v obľúbe slova galerista, kurátor, aj keď tie funkcie fungovali, alebo tlačiar, alebo fine art printer, tak vlastne pôsobíme na vždy najnovších technológiách, ktoré sú kupované vždy priamo od firmy Fomey, nakoľko som mal to šťastie, že som sa tu poznal. S, so, všetkými týmito skvelými ľuďmi už pred 20 rokmi a vždy som mal možnosť aj prostredníctvom nich e, nerozmýšľať, že či na to mám peniaze alebo nemám peniaze. Keď sa pozriete na ten veľký stroj, čo tam predávajú a zápačí sa vám, tak si poviete, ja ho berem. To financovanie je vždy druhotné. To znamená, toto je tiež potrebné na to, aby niekto, kto sa venuje find art printu alebo tlačí umeleckej fotografie, bol vždy dokonalý. Z tohoto dôvodu chcem povedať, že všetky stroje, ktoré sú tlačové a sú tam vlastne niektoré už dva roky vlastním, ktoré sa tu prezentujú, niektoré len rok vlastníme, vďaka tomu, že hneď tie novinky človek kúpuje. To znamená, vie bysť, ísť na vrchole tlačových technológií, ktoré mu ten svet po, poskytuje. Vlastne, bo pred dvomi rokmi na výstave v Kolíne na Fotokíne sa prezentovala takáto mašina SCP-20000, ja už som ju mal doma. To znamená, Mal som náskok aj voči tým ľuďom, ktorí to tam prezentovali a vedel som im povedať, že halo, máte tu zacpatú trísku a vám to nevadí a teda tí kúkali, lebo ten stroj vlastne oni prezentovali. Takže musí vás to baviť, musíte to robiť s láskou. Po tých úskaliach, ktoré som zažil, každý má aj, aj svetlé stránky, aj tmavé stránky v rámci nejakého podnikania, som sa rozhodol v rámci rodiny, že že si otvoríme galériu v Prahe. Nebolo to len to, že rozhodnete sa a idete. Skutočnosť je tá, že 20 rokov spolupracujem vždy s úzkym okruhom českých fotografov, slovenských, talianských, nemeckých a ako, ako to vám tie možnosti prinášajú. Od 1. januára sme si zobrali priestor v Prahe pri Karlovom moste v Zlatej ulici, to je spojnica Husovej a Liliovej, kde po jedných architektoch sa tam objavil na hodinu na internete možno takýto priestor. Vtedy po roku hľadania sme sadli do auta, zobrali sme nejaké peniaze nutné na to, aby ten priestor nedali ďalším trom ľuďom, ktorí sme sa stretli naraz na danom mieste, že tam chcú kaviareň, butik, shop a neviem čo. Takže okamžite sme sa dopracovali k takémuto priestoru a v podstate dneska je október. Máme to takto zariadené, máme to naplnené technológiami, máme to relatívne pripravené na to, aby sme to vedeli používať, ale to nie je tak, že dojdete ešte k tomu zo Slovenska, do Prahy. E, trošku šťastie som mal, že tá lokalita bola tá, že po roku hľadania vlastne zistíte, že vy nechcete mať galériu na Vinohradoch alebo v Češovicách, aj keď sú to fantastické lokality. Zistíte, že vy chcete niečo viac a že to chcete v centre mesta že to chcete rovno pri Karlovom moste. Takže toto je šťastená, že sa to podarilo. Je momentálne tam nainštalovaná Tvorba Fedora Nemca, ktorý máte možnosť vidieť aj nápravo, aj náľavo. Tento náľavo obrázok patrí k jeho takým srdcovým. Kúpila si ho od neho priamo anglická královna na výstave v Monaku, ktorú mala asi pred 15 rokmi. Fedor Nemec, keď sa k nemu vrátim, je známy tým, že v podstate všetky tieto, táto jeho tvorba, čo vidíme Fedora Nemca, je, je tlačená na plát, na fomej, Glos 400 a je potom, je tlačená, tieto veci sú ešte tlačené na technológii 98-90, to je tá, ktorá momentálne sa predala ako, ako jazdená. Už tá technológia bola dokonalá. Chcem sa vrátiť ešte k tomu, že od začiatku tej spolupráce začali tie stroje technologicky spred 15 rokov tým, že boli stroje Epson 6000, 8000, stále to ide nejako hore. To sú tie, tie záležitosti, ktoré vyrábajú veľkoplošné fotografie a z hľadiska obchodu s umením a investície do umenia v skutočnosti je jedno, či ten, ten Fedor Nemec alebo Karol Kálaj alebo, alebo aj Helmut Newton bol vytlačený v danom čase, keď žili... Uh, uh, Fedor ešte žije samozrejme, ale títo dvaja páni nás zopustili na akýkoľvek papier, ale každý v tej danej dobe sa snažil tlačiť na tú svetovú špičku a verím tomu, že všetci originál Helmuty ktorí sú vytlačení a Newtonom podpísaní sú na, na, v danej dobe špičkovom papieri. To znamená, to je ďalší benefit toho všetkého, ktoré ako človek, ako zberateľ, ako človek, ktorý si to dá na stenu, vie, že to má spravené kvalitne. To znamená, Firma Fomei je jedna z firiem, možno tá, tá najväčšia firma, ktorá vám ponúka komplexne všetky, všetky stroje, technológie, dokonca financovanie, videl som tam nájmy strojov, sú veľmi zaujímavé, nezabudnite sa na to pozrieť aj ako, ako fotografii. Môžete mať doma nejakú technológiu, ktorú aj keď máte, ale prestanete sa časom o ňu starať, zistíte, že vám zasýchajú trísky, tak to dáte preč tak jak ja mám v robote rôzne veľké tlačiarne a doma som chcel mať, že však musím mať niečo doma, tak som mal 4900 Epsona, ale keďže to nepoužívate, aj 2-3 mesiace zistíte, že aha, idem si niečo vytlačiť, tak je to zasknuté. Z tohoto dôvodu sa vždy využite profesionálne tlačové štúdia vo vašom okolí, ktoré vám ponúkajú vždy to najlepšie v rámci ich možností financovania alebo v rámci ich ambícií, na akom leveli sa chcú klzať. A samozrejme vedia potom napasovať aj to, že ktorý výstup na čo potrebujete. Takže toto naľavo a napravo je len ukážka, že tvorba Fedora Nemca, toto je jeho Dagmar, tá fotografia má cez 30 rokov, dneska ju vlastníme, samozrejme ju aj predávame a sme radi, že ju máme vo vlastníctve, túto fotografiu, konkrétne Martin, to je jeho fotografia, ktorú chcel od Fedora mať a ju nadobudol, ale treba, tuto je SCP 2000. 20 Dneska sa tu prezentuje len SCP 10000 ktorá je z tej najmo najmodernejšej rady. Je to stroj, ktorý... To, nechcem hovoriť či kolegom z odboru Honzovi Kajzerovi, toho musím menovať, že je to človek, ktorý celý život mi e, vysvetľuje moje m, bo, otázky typu, niekedy ani neviem, že ktoré. Chceš niečo povedať? Ja, že... Dobre. Takže máme, máme za sebou ľudí, ktorí vám vždy vedia pomôcť. To znamená, je to veľmi dôležité. Z hľadiska galeristiky je to iný okruh ľudí a z hľadiska tlače je to opäť iný okruh ľudí. V tlači sa celoživotne opieram o firmu FoMEy, ktorá mi financuje momentálne tento stroj, financuje D700, financuje skener 850, financuje komplet počítač, software, takže môžem hovoriť, že financujete, to je podpora biznisu, hej? O, ďakujem. Takže, takže, máme na splátky takéto záležitosti. Konkrétne všetko, čo tam vysí, je už tlačené aj u nás na vždy najlepšie materiály. Sú len štyri fabriky na svete, ktoré vyrábajú plátna, pokiaľ si pamätám 6, dobre? No, ale tu je ukážka to, že je to na vašom rozhodnutí a na vašom cítení, čo vy ďalej s tou fotkou spravíte. Ja vám viem doporučiť, že dajme to na matný, na lesky, na len na fomej, ale Fedor Nemec napríklad je individuálny tým, že svoje fotografie skrášľuje ešte lakovaním. Lakovanie nie je jednoduchý proces, e, kľudne si to hocikedy vyskúšajte, aj keď máme Hanemille laky, rôzne vodné laky, aj Vašek by k tomu možno vedel niečo povedať, ale, ale, ale dostáva zrazu z tej pozície fotografie, fotografie na plátno. Ten človek robí málo fotografií na papier, všetko je na plátno a sú to rozmery, toto je meter krát, meter a pol, ale teraz momentálne vďaka tomuto stroju sa už dostávame do tlače, kde máme 162,4 mm role a vznikajú zrazu veci, ktoré sú 160 alebo 150 krát 2,3 metra. To znamená, dostávame sa opäť niekam k iným možnostiam prezentácie. Chcem len podotknúť, že my ako Čecho-Slováci máme fantastickú generáciu mladých fotografov to je to, jedna z ukážok je Martin Stránka alebo Maria Švarbová, ktorej som len donesol z opa dve ukážky, to sú všetko veci, čo som doma ukradol z obývačky momentálne na pár dní. A, Takže tá generácia je fantastická, jak u vás, tak u nás a máme sa o čo oprieť a sú zaujímaví, sú úspešní, sú, sú svetoví, je to samozrejme Instagram, rôzne ďalšie siete aj ich komunikácia, ale aj vôľa pracovať. E, tu sa prehodím na Kubu, kde v roku 2017 som spolupracoval na výstave Karola Kálaja. Mimochodom som v skromnosti poviem jeho jediný a výhradný oficiálny galerista. To znamená galerista. Dostávame sa k tomu, aby som možno vysvetlil, že čo to vlastne galerista je. Každý si to môže vysvetľovať po svojom, aj galerista jeden si vysvetľuje ináč, čo je ako ten druhý. Takže v podstate, kto si ako spraví, tak má. A potom je to len vecou toho možno náhody, možno časového nejakého harmonogramu, kedy sa spoja tie idei, aby mal úspech. V nejaký čas to príde. To znamená, ja keď som pred 8 rokmi začal spolupracovať úzko s Karolom Kálajom, ktorý je slovenský fotograf svetového významu, bohužiaľ 5 rokov už je v fotografickom nebi, vo veku 80-90 rokov nás opustil, ale je to spoluzakladateľ európskej protihodnoty Magnum a volá sa Bilderberg. Takže Karol Kálaj spoluzakladal agentúru Bilderberg v Hamburgu a vlastne bol takou slovenskou protihodnotou dneska veľmi populárneho koudelku. Samozrejme, celý život pracoval pre všetky svetové agentúry, ako boli, boli Reuter, Geo a, a môžeme ich menovať všetky. Ehm. Takže dostal som sa k tomu tak, že jedné dňa mi zavolal a povedal Norbert, ty budeš môj prvý a jediný galerista. Skoro som vtedy nabúral v nejakej 140 na ďalnici, ale to patrí už len k takému story, ako aby som vám udržal aj pozornosť voči tomu. To, čo vidíme, je fantastický priestor. Podľa mňa krajší priestor som nevidel, aj keď ja som nerozhodoval o tom, že kam pôjdeme, do akého priestoru, ale si poviete na Kubu, Havana, dobre, v decembri otváraš výstavu, ideš, nejdeš, spravila sa výstava, toto všetko je formát A2. Je to zase tlač na, na toto je konkrétne Fomei papier cloud 240 vo formáte A2, kde není sú ani pasparty, ale je to o to menej vytlačené. A tá výstava jednoducho prebehla, trvala dva mesiace. Považujem to za fantastický priestor, za veľkú poctu jednému z fotografov. Fotil od Paríža cez, Lon, cez Moskvu, New York, všetko, čo môžem povedať, všetko fotil a toto je výsledok jednej z jeho, podľa mňa, veľmi úspešnej prezentácie výstavy a úplne skvelý interiér. To znamená, zase je to vďaka ľuďom, ktorí zastupujú Slovensko na Kube a vedeli vybaviť ten priestor a poznajú ho. To znamená, spolupracoval som s Karolom Kaleom. dala by sa o tom napísať kniha, bol to človek, ktorý mi vždy rozprával príhody a na to potrebujete mať čas. Trávil som s ním každý týždeň dvakrát stretnutia po 3 hodiny, viac potom už nevládal ale bol stále myslov fantastický a tie jeho príbehy celoživotné som mal tú možnosť si vypočuť. To znamená, keď je niekto galerista niekoho, je to vlastne jeden z dvoch ľudí, ktorých som výhradný galerista, potom ani alebo nemám, nemám potrebu, lebo som, som veľmi zaneprázený tým, že mám v portfóliu možno 500 fotografov, s ktorými veľmi úzko spolupracujem a každý z nich má nejaké príjemné požiadavky. Milan Maršalka, napríklad jeden z nich. A ďakujem ti za prospekty. To som chcel povedať, že je to potom veľmi príjemné, keď niekto je na fotokine a donese vám materiály, že Noro, že bol som tam akorát tvoj fach, tak som ti zobral a donesol tu máš. Ďakujem. To znamená zase, že galerista sa stará aj o osobné potreby týchto fotografov, lebo je s nimi nielen spolupracovník, je s nimi priateľ, kamarát, je tam nejaké puto, kedy v podstate už aj ten galerista, ten fotograf sa rozhoduje, kde pustí vaše vlast, svoje súbory. Všetci máte súbory, máte data. Veľakrát ste sa všetci stretli s tým, že data boli zneužité. Mária Švarbová svoje data našla, našla v, v, niekde v zahraničí, na plavárni, nalepené, takéto jej fotky vytlačené, pritom tie data boli určené pre nejaký časopis. Takže všetko sa to doriešilo. Dáta sú dôležité, to znamená nepúšťať z ruky, nedávať hoci komu. Je to potom o dôvere, že áno, títo moji ľudia, ktorých mám, v, není to portfólio, ale ktorých mám v mojom okolí, ktorí u mňa tlačia, majú tú dôveru a ja garantujem svojim menom to, že, že, tá dôvera nebude zneužitá. A nikdy v živote som osobne nevytlačil fotografiu bez vedomia akéhokoľvek fotografa. Keď ju už aj vytlačím, vždy zdvihnem telefón, zavolám, môžem, on, každý povie, môžem. Dá sa to podpísať a vzniká niečo úplne jedinečné. Tie fotografie vaše, už to tu bolo povedané, keď ostanú v nadliskoch, v počítačoch, jedného dňa sa to celé stratí, ale fotografia vytlačená na papieri sa stáva vecou, sa stáva umeleckou vecou a povedal by som, že stáva sa nejakým šekom, platidlom, ceninou, aspoň to je môj pohľad, dojde druhý človek, rozprávali vám to isté, tak, tak v podstate to bude vyznie celé iné. Ďalšia vec, ktorou sa riadím, že preto ja vám viem povedať všetko. Toto je tvorba Karola Kálaja. Uh, tu pošlem tak zrýchlenie, aby ste si vedeli pripomenúť jeho fotky, že tie datové súbory nesmú byť zneužité. Poviem jednu brutálnu vec. Na českom a slovenskom trhu pri obchode s umením je 70 falzifikátov, to znamená padelkov. 70 je 70 vecí zo 100. Uh, to je oficiálna štatistika nejakého, nejakého veľmi významnej agentúry. Takže. Ako náhle ja vytlačím fotografiu bez, bez vôle fotografa alebo fotograf, to, čo tu bolo aj dneska povedané, že idú série otvorené, to vôbec nemá zmysel. Takisto pracujeme, Mária a jej série sú 25 kusové, Fedor Nemec má otvorené, ale on robí z každého len jednu vec určitým spôsobom. Karol Kalaj mal kus klonku jeho, jeho života limitované, sme to robili krát 3. To toto je Paríž, jeho čierno fotografia. Keď fotil Taliansko, tak vznikla kniha Italy Today, vyšla v Nemčine. Vydal, ten človek vydal 50 fotografických kníh, väčšina bola v Nemecku. Italy Today mala slovensk, čes, nemecký, nemeckú verziu Italien Hojte, je to vypredaná kniha, ktorá dneska na na nemeckom trhu s antikvariátnymi knihmi abbooks.d sa predáva od 260 eur do, do, poslednú som videl za 5000 eur, ale bola nejaká špeciálna, to bola maketa. Ale ako trh, existuje trh s fotografickými knihami, trh so starými fotografiami, však to všetci viete, Saudek, Sudek, Funke, Drtikol, Samozrejme aj mladí fotografi. Je tu asociácia profesionálnych fotografov, vydáva fantastické portfólia, ktoré myslím si, že v tejto fáze na úrovni Fomei Topu sú v tej najlepšej možnej cene. Za 10 rokov také portfólio, čo som tam včera videl, sa bude predávať za 6 násobok toho celého. To znamená, áno, existujú ľudia, ktorí investujú do fotografie, do obchodu s fotografiou. V prípade Karola Kalaja, ktoré fotografie mám ním osobne podpísané, kde vo finále som určoval, aký veľký podpis by tam mal byť a on mi hovorí, Norbert, takýto podpis predsa nemôžeš dať na takúto, ale hovorí, Ujo Karol, napíšte to dneska, ten podpis tam je, ten podpis predáva. V tomto prípade. Takže fotografie sa musia signovať samozrejme, lebo v tom okamžiku, keby ja som si vytlačil z tohoto niečo, čo ne, ne, neautorizujem, tak, tak sa dopúšťam trestného činu, pa, padelku a neviem čoho. To znamená, aj v prípade umrtia existujú nejaké autorské práva, s tými autorskými právami v podstate sa naklada ďalej. Je to vec pre nejakého právnika, ktorý by to vedel dôkladne vysvetliť, ale držíme sa toho. To znamená, aj v tomto prípade, keď robíme nejaké fotky, rodina parafuje určitými pečiatkami, určitými podpismi a možnosťami toho, že áno, tie fotky asi nemôžem svojvoľne tlačiť za to, že mám dobrý stroj. Takže to ani nerobím, s tým sa nikto ani nestretol. A preto toto je vec, ktorú má ktorá ma predurčuje byť úspešným. Mám 53 rokov, vo fachu som 20 rokov, začal som obchodom so strojmi, všelijakými, reprografickými, kedy si som otváral v Bratislave prvú súkromnú plánografiu na výkresy. Plánografia je niečo, čo robí stavebné výkresy, ale muselo sa to vyvolávať vo vývojka a ustalovať. Takže mal som k tomu blízko, dneska som pri tom ostal. Užívam len najnovšie technológie, za dva roky ich budem určite meniť, keď dojde nejaká 30 tisícka alebo čo, bez ohľadu na to, že či ich mám alebo nemám. Karol Kalaj bol veľkým fotografom módy. Prvý sa preslávil ešte pred Helmutom Newtonom, že on tú modelku vyťahol von. Väčšinou dovtedy modelky sa fotili vždy len v ateliéroch. Toto sú zrovna jeho, toto je Berlín, modná fotografia. Bavíme sa o fotografiách z roku 1955 všetkých. Toto je, myslím, že toto je Dzurila do, do, dotiahol modelky na lat bol celebritou, toto je fotka z Ríma, veľmi úspešná, toto je fotka z Prahy, utrip pštrosu, dneska, som sa tiež sám rozhodol, že to niekde budem hľadať, toto miesto. E, Mos, varšava. E, toto je vlastne už nesúvisí s módou. je to jedna z jeho fotografií, teraz si nespomeniem, vrátim sa k tomu, keď si spomeniem, e, ten portrét vedel, bol to umelec svojej fotografie, ja osobne nefotím, z jedného jediného dôvodu. Keby som bol fotograf, nebudem predsa vám robiť fotky, aby som si tiež asi ťažko dával robiť fotky ďalšiemu fotografovi, s ktorým by som nemal žiadne puta. Niekedy existuje rivalita, niekedy existuje kamarátstvo, aj medzi tlačiarmi, aj medzi fotografmi, ale niekedy existuje vraživá nenávisť a závisť a neviem čo. E, nepatrím k tým ľuďom, snažím sa spolupracovať so všetkými. V podstate mám za sebou asi 130 výstav realizovaných a správených. Ja sám neviem, či to je moc alebo málo, ale ma to uspokojuje. Nemám tu fotky toho, ale dlhé roky som riadil ako súkromná osoba podnikateľskú galériu v Trnave, v malej synagóge. To bola synagoga po rekonštrukcii, židovská, kde som mal možnosť vystavovať, fomejaci, to zažili, mal som tam ateliér technológie, robil som výstavy ako Janovi Saudkovi, Inžichovi Štrajtovi, Sáre Saudkovej. Uh, máte jedného skvelého uh, fotografa, Pavel Kop, to bol český bývalý veľvyslanec v Ríme. Uh, dneska fotí, fotí čiernobielo, fotí úžasne, treba sa s ním skontaktovať. Ten záujem, vy máte svoje fotografie, ale ste z fotografií. Vymente svoju fotku s druhým fotografom, s kamarádom. Niekto vám povie, moja má takú hodnotu, druhá nemá. To je jedno, akú má teraz hodnotu. Uh, sám sám vyhľadávam a šňúram, šňúram antikvariáty, bazári, rôzne internetové aukcie, viete kúpiť fotku v skutočnosti veľmi ľahko. Teraz sme už pri tvorbe Fedora Nemca, pardon, ale možno ste to pochopili, ktorý je, je nestorom slovenskej fotografie. Väčšinou všetci aj tak absolvovali Č, ne ČVUT, ale FAMU, FAMU Praha a to im dalo trošku, samozrejme, vzdelanie, všetci boli u profesora Šmoka, všetci to poznáte, už začínam rozprávať, že kto, kde, aký fotograf, ale to všetko viete. Uh, je, ja len chcem povedať to, je to fotografické vzdelanie je vždy veľkou prestížou. Uh, galeristi a galerie ich zaujíma vzdelanie a to tých fotografov, ktorí niekedy nemajú fotografické vzdelanie, sú fanta robia fantastické fotky, sú komerčne úspešní a niekedy tí, čo to vzdelanie majú, tak sa nevedia uchytiť. Takže to je, to je z jedného pohľadu je to e, jedno a z druhého pohľadu v určitom čase to není jedno. Karol Kalej nebol vyštudovaný fotograf, bol to ekonom a právnik, ale ho to bavilo. Tak ako, ako Maria Švárbová je vyštudovaná geoložka, baví to. Máte Adolfa Ziku Takisto nie je vyštudovaný fantastické fotky, takže veľa ľudí, nebáť sa toho, veľa ľudí nie je vyštudovaných, a robia fantastické fotky, majú trošku šťastie, že sú vždy správne alebo niekedy v správnom mieste na správny čas, samozrejme stalo sa to aj mne. Keď som sa stal galeristom Karola Kalaja, otvorili mi to zrazu všade dvere. Poslal ma do, do Prahy na check-pres-foto, že Norbert, ja som chorý, teraz choď preziať, bo cenu za mňa, no, došiel som, bol to fantastické. Tým pádom... Viem si spomenúť na stretnutia s Andreom Reiserom, fotografom, s ktorým on zakladal ten Bilderberg. Boli sme s ním v Prahe, ich žije veľa, veľmi veľa. Preto to bola jedna z možností, že do tej Prahy osobne som 15 rokov chodil každý štvrtok, piatok a sobotu tak, ako vnímať galérie, výstavy, obchody s umením a pre, celé sa to presunulo do toho, že, že keď som sa venoval tomu umeniu, tak som si splnil tento rok s Martinom tú túžbu, že otvoríme si v Prahe galériu. Nebolo to zo dňa na deň, predchádzali tomu prípravy, ani nefinančné, finančné, ale také možno aj materiálne a možno ideové, že čo, kde, ako, kedy. Teraz sa nám to podarilo, máme to otvorené, oficiálne otvorenie pre verejnosť ešte ale nebolo, ale už za ten rok, Nefunguje to tak, že dojdete, hoci kam, to je teraz jedno, v našom prípade Praha, že halo, sme dobrí, tlačiari, galeristi, všetko, sme v Prahe, po Martin Stranka povedal, pokakajte sa, ne, nikoho to nezaujíma v skutočnosti. Musíte sa zžiť s prostredím a musíte sa stať súčasťou toho prostredia a, a, pracovať. Bez tej práce to nejde, ani u vás, u nikoho to nejde bez tej práce. To znamená, tá práca, vzťah k tej práce, nadšenie celoživotne, že, že tým žijete, že to robíte, tak, tak to vás posúva ďalej. Tieto fotografie sú autorizované, ale až keď som Márii povedal, že Mária, tlačím pre ňu, dostaneme sa hneď za, k ďalšej prezentácii, aj k jej fotkám, preto som hovoril, že to o tej logistike, kde kto je v tom okolí, musí byť niekto dobrý, kto to robí dobre, lebo Mária Švarbová pochádza zo Zlatých Moraviec, zo Slepčan, najprv tlačila vo Viedni, lebo to je blízko, potom tlačila v Bratislave, nebola spokojná, tlačila v Prahe, nenatrafila na správnych ľudí, aby som si nepohneval všetkých kolegov nejakých. Tlačila v Ostrave, bohužiaľ niekedy to ničila logistika, prepravy, že to došlo poškodené, došlo to mimo, mimo daný čas, kedy to potrebovala. Dneska je to možno 4 roky, čo tlačí výhradne u mňa. A aj ten servis toho Fine Art printera, nie som jej galerista, predáva sa sama po svetových galeriách je úspešná. Minulý rok predala vo svete svojich 20 tisíc fotografií, 20 tisíc kusov fotografií, až má zimomriavky. Dokázal to Yellow Corner, viete asi všetko, kto to je, čo to je, ako to funguje. To znamená, striedajú sa takéto série, ktoré boli vždy limitované, ale vo, konkrétne Márie Švarbovej vo formáte A4 stáli zhruba 100 eur, ale boli už aj zaramované poskytla 4 fotografie a z každej bolo vyrobených 5000 tisíc kusov, ale predali sa v rámci svetového biznisu s umením za 3-4 mesiace a keď ako galerista mám rozprávať a printer, a fine printer, tak vlastne všetci vieme, že základom toho všetko, Martin Stránka to hovoril, sú peniaze, ktoré vždy sú potrebné na to, aby ste sa vedeli niekde posunúť tak pri počte 20 tisíc predaných kusov, každý, keď rozmýšľa, koľko za to dostala, čo dostala, ja, ja to tiež som od nej nepočul, ale ešte sa môžete domnievať, že nejaké provízie existujú, aj keď sú maličké. Tak z, takéhoto, z takéto veci, ktorá aj akýkoľvek z tých fotografov, čo tam sa prezentujú, tak má, má jeden zdroj príjmu. Ďalšie sú v podstate veľká ambícia, veľká námaha tých fotografov. Není to vždy len ten fotograf, aj zase sa oprem o stránku. On má svoj tým, potrebuje tých, čo to dovezú na svetle a pripravia scénu, zariadia, prevezú, zabalia, porobia. Takže v komo prípade Márie, nebudem teraz, mal som to rozprávať s jej fotkami, v prípade Márie je, je, to takisto tým, ktorého mám šťastie, že som súčasťou. E, toľko asi k tomu. Sú to fotografie, ktorá na svetovom trhu 90 na 90, keby bola toto má 100 na 100, tak 90 na 90 v, v rade od 1 po 10 sa predáva za 3500 eur a predáva sa. A sú fotografia číslo 25 lomeno 25 z tejto série v rozmere 90 na 90 sa má stanovenú cenu 6500 eur za kus. Takže z druhého pohľadu, ako foto, vy ako fotografii... A ja sa cítim byť súčasťou komunity fotografov, lebo s vami a s vašimi kolegmi telefonujem, riešim, ponúkam im svoje služby. Som vždy rád akejkoľvek zákazke a požiadavke, ktorú môžem pre niekoho spraviť aj za 2 eurá, že potrebuje vytlačiť večer o 10. niečo. Vždy to spravíme, spravím, lebo to není o tom, že prachy. To je o tom vzťahu. Že nemôžete ako galerista a ako fine art printer nehať v štychu toho fotografa, akéhokoľvek, aj keď dojde cúzi, že to potrebuje a nikto mu to nevie spraviť, musíte to spraviť. Je to o tom. Dneska komunikujem s nejakou pani na internete, ktorá riešila to, že áno, e, tie veci, keď majú byť špičkové, tak sú drahé, tie riešenia sú drahé. Mala nejaký rozpočet, nevedela to vyriešiť cez mňa, tak som jej dobre poradil a dopadlo to tak, že nám nastal nejaký vzťah priateľský, ktorý aj keď si to dáva robiť inde, tak mi ďakovala za rady. Dobre, vrátim sa zase tvorba Fedora Nemca jeho fotky sú v podstate na českom a slovenskom trhu dosť veľkou raritou celé sa to vyvíja jeho formát najmenší je meter krát meter a pol až keď som prišiel ja s technológiami a so strojmi takisto tlačím všetky jeho veci tlačíme to aj na Hanemile plátna 400 ale dali sme prednosť tomuto Fomei plátnu z kvalitatívnych dôvodov, aj keď Hanemile je špičková firma, niekedy to dávate zase ďalej. Rámarovi, to znamená, u toho rámara zase galerista, tlačiar, musí mať niekoho za sebou v tom reťazci, ktorý zase vie robiť pre ňu všetky veci. Ja mám v podstate zase sám sebou naordinované to, že OK, som, som galerista, som v styku s fotografom, som v styku s jeho fotografiami, s výrobou. V veľa prípadoch som v styku s tým, čo vyrobím, že to ostáva u mňa. Disponujem s tým a ako, ako galerista máme vlastne v Prahe, ale aj v tej Trnave sme vždy mali výstavné priestory. Máme nielen svoje výstavné priestory, ale aj výstavné priestory v rámci toho, že OK, treba robiť výstavu v Ríme, tak ideme tam, máme všade nejaké priestory ktoré ja s nimi nedisponujem, ani neoplývam, ale známi majú známych. Vy, keď budete chcieť spojiť sa so osautkom zajtra, určite zdvihnete telefón, zavoláte niekomu, kto ho pozná a ten vám sprostredkuje stretnutie so osautkom. Takže netreba sa toho bať a treba takto ísť. To je aj môj štýl práce. Uh, najbližšie som chcel volať Karlovi Gotovi, ale prišiel som o nájom jednej galerie, z ktorej sa potom majiteľe rozhodli spraviť si kaviareň tak tiež na ňo nemám číslo, ale už som vedel, že keď zavolám Jiřímu Stivinovi, ktorý mimochodom je absolvent pražskej FAMU, odbor kamera a veľmi dobre fotí a má nafotené veľmi podobné veci ako Koldelka zo 68., tak ten mi povie, jasne, tu máš číslo, vie od tebe, zavolaj mu čau. A ja mu dojdem a poviem, že hej, halo, chceme výstavu. On povie, že drahý, jak som mal aj, nevedel som splniť nároky niektorých českých fotografov, ktorí chceli áno, všetko potrebuje peniaze. Buď to financuje galéria, galerista. Aj to chcem povedať, že chod galerie sa nedá robiť o jednom človeku, ako som to niekoľko rokov robil ja v Trnave, kde som mal 450 metrov štvorcových historického objektu, kde len kúrenie bolo 1000 eur mesačne, tak na konci roka som končil s nejakým deficitom, že predal som veľa umenia, ale všetko to šlo do režie za, za nejaký objekt, ktorý som nezvládal. To znamená, dobrá galéria mala mať nejaký plán, kedy, kedy, má nejakých finančných partnerov, generálny partner, hlavní partnery, mediálni partner. Ono nie, väčšinou to určite majú, existujú v tomto svete biznisu s umením. Donory, investori, zberatelia, potom tak ľudia, ktorí si to dávajú do obyvačiek. Asi idem pomaly, lebo za chvíľu mi povedia, že 10 minút dokonca. Takže zrýchlím Fedora Nemca. Takže má to svoje vlastné úskalia ktoré všetky milujem, niekedy sú veľmi neprekonateľné, ale musíte ich zdolať, niekedy ide to hravo jedno za druhým, ale ďalšia vec, čo som sa rozhodol, pred pochádzam z rodiny umelca a slovenského významného architekta, kde už od svojich troch rokov ma vláčili po galériách, výstavách a ten, to prostredie tých umelcov, výtvarníkov som mal celý život doma. Takže sa to zlomilo a hovoríte si, že Aha, už som k tomu čuchol, potom 20 rokov máte nejaké iné plány, naháňate sa za, za neviem čím všetkým možným materiálnym. Potom zistíte, že to materiálne vás uspokojí, keď je takéto. hej. V, vo veľa prípadoch som motorom toho zo svojej vôle, aby som donútil tých fotografov spraviť to na ten papier. Niekedy tá požiadavka, že správame to len jedenkrát, ale mám, mám, takú vôľu, mám tie možnosti, financujem fotografom celú výrobu ich fotografií, samozrejme len tých, ktorým, s ktorými disponujem. Tie vaše súbory u mňa vytlačené, vami podpísané, ostávajú u mňa a z času na čas, z času na čas sa niečo predá. Je to príjemné, ale tak, není to tak, jak sa tu povedalo, že Dojdete jednu fotku si prosím, dobre, tu máte, tu máte 100 euro, čau. niekedy e, to portfólio je zaujímavejšie, ako v mojom prípade, hej, predal som pred rokom a pol komplet kolekciu fotografií originál podpísaných Indricha Štrajta. Bolo to 50 kusov. Moma, moma v Amerike vlastne 6 kusov a tešia sa, že majú podpísané fotky od pána Štrajta. Ale my tu máme tie možnosti. Ja som tiež nevedel, koľko tu budú ležať u mňa v tých uh, regáloch a čakať na to, komu to predám. To znamená, treba to vyrobiť a treba to nehať odstať. Osobne je fantastická vec na, na Aukre, CZ a na všetkých tých bazošoch, že z času na čas sa tam dostanú fotografie z teplic za 40 korún českých vo formáte A3, kedy v podstate ľudia, ktorí tým disponovali, stiahli k sebe výstavu, alebo tí ľudia častokrát to majú, nevedia, čo to je. E, a toto je vlastne, toto som chcel charakterizovať ako najnovšia tvorba Fedora Nemca, Gold Edition sa to volá. Je to človek, ktorý si robí svoje, e, svoje scény sám, toto bodka je hydroizolačná fólia v stavebníctve, čo sa používa. E, Tuto to nebude asi vidno, ale tak celú scénu si vymyslí, náražuje, je na to sám, má modelku, nemá asistenta, sám si nasvetluje. Samozrejme, v skutočnosti to vyzerá takto. Áno, táto Gold Edition, to je jeho najnovšia, najnovší vý, výpadok z umeleckej hlavy a tie veci v tom rozmere vyzerajú fantasticky. Takže túto zrazu prichádzame, myslím si, k mne vysnívanej Márii Švarbovej, ktorá očarila svet svojimi fotkami. Uh, veľmi každý chcete komentovať fotku akúkoľvek a ja uh, myslím si, že sa jej podarilo v danom čase trafiť niečo, čo na svetovom trhu chýbalo. Samozrejme, skôr sa preslávila vo svete ako na Slovensku. Je známa už aj, samozrejme, že už aj, ale v galerii Nová síň mala pred rokom výstavu uh, Svojich fotografií, tuto vidíme, dokonca to je tá istá. Takže takto to vyzerá, cez projektor takto to vyzerá na plátne. Na plátno sa tlačí v rozlišení, teraz som v strednej kvalite, lebo plátno nie je schopné zniesť kvalitu tú, čo ide na tie špeciálne papiere, tých 2880 v prípade tej starej technológie, 1440 dpi. Teraz tie najnovšie technológie majú menšie dpi, ale s inou veľkosťou hlav. Takže, takže, tá kvalita je tu. Keď sa začínalo, tak tlačila fotky z 5 megových meg súborov, lebo ako fotografka mala taký foťák. Minulý rok vyhrala v hlavnú cenu Hazelblad Masters v kategórii Hazelblad Master v kategórii Art, čo je fantastické pre všetkých fotografov, alebo pre mňa ako obchodníka s umením, že máme Slečnú, ktorá vyhrala kategóriu Art. Samozrejme, sa dopracovala k tomu, že je známa po celom svete, ale je to tá jej práca. Komunikuje, kontaktuje galérie, majú o ňu záujem. Ono, keď sa to raz rozsype ten Sakého, tak sa sype. Je jasné, že sa nesype do nekonečna, ale ako osobne som s ňou dennodenne v kontakte a táto jej séria je tak úspešná, že ona by už rada pustila na trh aj iné fotografie. Dokonca osobne si myslím ako galerista, že už si môže dovoliť klonovať, spájať, prepájať vo Photoshope. Hoci čo, čo ju nápadne, každý šláger na Instagrame vyhodí fotku, do hodiny má 12 tisíc nezaplatených lajkov. Sú tu ľudia, ktorí majú milión lajkov, ale to není technicky možné, pokiaľ si to nekúpite. No, takže toto sú jej fotografie, pre ktorú ako fine art tlačer pracujem. Tlačí na Hanemile fotorak Barita 315 gramový papier a teraz sa dostaneme k tomu, čo vás zaujíma. OK, niekedy viem ja doporučiť fotografový papier, že toto bude vyzerať dobre na tomto papieri. Toto šlo do Ameriky, to malo rozmer 80x120, vtedy keď to išlo. Môže to byť lepšie na ten papier, na oný papier. Väčšinou veľkú škálu papierov máme k dispozícii okamžite. Niekedy tá fotka sama si pýta, že bude lepšia na matný, niekedy na lesklý, ale existuje aj možnosť, že fotograf má vidí 5, cenní, 5 vzorkovníkov u vás a povie si, že ja to chcem tlačiť na, na tento barit. OK, vtedy vám nič neostáva, zdvihnúť telefón, fomej, potrebujem barit, objednávam toto fajnár baritu, najdrahší papier, v skutočnosti najlepší a môžem povedať, keby bolo na mne, tak vám všetkým poviem, že ja už od dneška tlačím len na, na ten najlepší a na ten najdrahší papier, lebo naozaj na tých najlepších a najdrahších papieroch tá fotka vyzerá najlepšie. Nemôžem dať ekonómivé verziu, vytlačiť ju na najlacnejší papier a čakať od toho dobrý výsledok. Takže do toho papiera sa oplatí dať, radšej spraviť menšiu fotku. Existujú nejaké štandardy rozmeru fotografie a samozrejme existujú trendy, ako sa fotografie tlačia, ako sa fotografie rámujú, paspartujú. Mení sa to momentálne, všetci vieme, že je trend, tá veľkoplošná fotografia ide do popredia, je to dobré, nestojí pár korún a za tri roky bude nejaký iný trend. Existujú trendy. Fotografia na papieri je podľa mňa to najlepšie, čo môže byť, lebo fotografia e, osobne nemám rád. Fotografie na hliníku, ako galerista, ťažké, neskladné, skrývi sa to. Niekto má rád fotografie na hliníku, ale ja ich nemám rád. E, neviem s nimi disponovať tak, ako pošlíte pošlite kamion na Kubu, niečoho na hliníku, tak za to, že preprava 50 fotografií formátu A2 a 10 fotografií formátu 70 na 100 na Kubu stala 6,5 tisíca dolárov. A to tam išlo dva mesiace. Takže ten hliník by stal podstatne viac. Že sú to ďalšie problémy. Ale kto to tak chce, tak to tak má. toto je tvorba Márie Švarbovej, ktorá má pred sebou ešte ďalšiu skvelú budúcnosť. A ja osobne predpovedám, že že bude, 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 sa radiť svojim významom a svojim štýlom práce a s tým, čo je a v jakom veku a kde sa pohybuje také druhej Ane Lajbovické. Lajbovicovej v našom prípade, pardon. Fotky sú úžasné, ľudia to milujú. Našla dieru v daný čas na, na trhu, kedy, kedy veľa ľudí toto považuje za retro. Sú to bazény, Sama by chcela už pustiť inú kolekciu, ktorú má nafotenú do, na plac, ale ľudia teraz vo svete pýtajú toto a platia za to toľko a toľko. Takže toto je, toto je tretia úspešná z takého môjho blízkeho portfólia. Neurčujem ich úspech samozrejme ja, len tomu napováham. Toto sú fotografie svetových osobností z pola filmu a, a hudby a divadla a literatúry. Je to, sú to fotografie Lucie Gardin, ktorá je slovenského pôvodu. Od troch mesiacov svojho narodenia je to 50-ročná dáma, žije, žije v Ríme, fotí také osobnosti ako Morikóne, neviem teraz, či všetkých z budem vedieť. toto je Omar Sharif, V podstate je to, je to významná, z, z, eur, európska, krug, významná európska fotografka slávnych, volám ju na filmových festivaloch. Totiž to ešte tamto existuje tak, že, že, koho máme ďalej? David Lynch si povie, že mňa bude fotiť len Lucia Gardin. A nespravíte s tým nikto nič, keby ste chceli. Zase je to o kontaktoch. Tak, jak je o kontaktoch to, že ja mám robotu ako tlačiar, že mám, že mám v portfóliu niekoho, pre koho som zaujímavý ako galerista, tak v jej prípade potrebuje zvolenie, aj keď nemá zvolenie na to, aby ona ako fotografka mohla túto fotku vytlačiť, potrebovala by ma na to písomne autorské práva schválenie od Davida Linča, že môže s tou fotkou narábať ako so svojím vlastným umeleckým dielom. Takže tam je ďalší problém, že ona mi volá, má 40 fotografov za svoj život a keď sme sa spoznali, že prosím ťa, obvolaj všetkých a zabezpeč, aby mi dali na to práva, že môžeme to predávať. Hovorím, to je nemožné, kde ja zoženiem Davida Lynch, aj keď by malo fungovať to, čo som vám hovoril, že zvidem telefon, zavolám, nie, každý má možnosti, na to nemám. Takže má nafotené slávne osobnosti a Ellen Miren a volajú ju a pozývajú, aby práve ona fotila tie osobnosti na týchto, na týchto filmových festivaloch, ako je Cannes a ešte všelijaké iné v rámci Európy. Pritom je to skromná Gerardine Chaplin, Skromná, skromná dáma, ktorá žije v sklovných pomeroch, má fantastické fotky a má tiež nejakú ďalšiu, sa chodí pravidelne na Slovensko, takže to je výhoda. Ďalšia vec, adjustácie fotografií. Spomínam si, keď sme robili pred pár rokmi výstavu v Ríme, doniesol som tam fantasticky mnoho vytlačené fotky, e, fantasticky nakaširované v konkurenčnej firme. E, v skutočnosti áno, ale bohužiaľ boli nakaširované na bielu kapu. Dostávam sa do do publicity našho kolegu Vaška. A tak boli dokonale mnou zabalené, ešte som to tam dovezol s Martinom, jeho prvé skúsenosti, možno zahraničné, s výstavami vonku, toto je Juraj Jakobisko. A povedali, jasné, nehajte to tu, všetko super, všetko vysmiate, tak sme odišli, čo o pesci. Sme odišli a hovoria, keby ste to nemali tak dobre zabalené, tak vám to ani nezobereme. Bielu kapu, Svetové galerie ne, neuprednostňujú dokonca ňou pohrdajú, potrebujete mať všetko kaširované. Teraz ti hovorím do karet, Vaškovi, odborníkovi, postav sa, prosím ťa. Váš odborník tam ste mohli vidieť na tieto veci. Osobne jediný dovozca určitých materiál z Československa, kde teda ja pre Slovensko chodím k nemu, kupovať tie jeho vychýrené čierne dosky. A už vtedy mi povedali, že to musí byť takto. A naozaj v Ríme sme dávali tlačiť v kanone, jednu fotku 80 na 60 za 250 eur tlače a, a, dali to na dosku aj v Ríme a krútila sa. Takže, takže to bol problém, prečo toto galerie nechcú. To znamená, vy ako tlačiar musíte odozdať špičkový výrobok. Dneska už iná alternatíva není špičkový výrobok, špičkovú fotografiu, špičkovo adjustovanú, špičkovo zarámovanú, všetko skrátka špičkovo. Keď tam není jedno špičkovo, keď tlačím takúto fotku 120 na 120, a náhodou e, nemenovaný výrobca má túto zaliatú bodku, ale ja to vytlačím, lebo veľakrát vidíte problém vo vlastnej fotografii, ne na monitore, ale až keď sa to vytlačí, nemusí byť až taká veľká, tá fotka sa skartuje. To je strata, strata materiálu, strata práce, strata času všetkého. Našťastie sú korektní, aj naši západní susedia od Čech, že v podstate áno, dokladujem im osobne ako Fine Art Printer, že aj ja mám problémy s ich materiálmi, ale pritom sú fantastické, ale stať sa môže vždy korektné riešenia typu, že pošlu dve role navyše, že Honzo, tak to je príjemné riešenie toho, že sa spolupracuje ďalej. Aj, aj, ja ako galerista robím chyby, aj keď veľmi málo, ale keď sa pozriem spätne dozadu, tak môžem si priznať, niektoré sú to drobné asi chyby, ktoré neovplyvnili ďalší vývoj, ale aj ako, aj ako tlačiar spravíte chybu, že vytlačíte niečo takéto, má to mať met, 101 cm, lebo to ide do IKEA rámu, Áno, ktorý už zákazník ale nehovorím o takomto, že dojde zákazník, dá si niečo vytlačiť. Vy to spravíte stovku, môžete to vyhodiť, to už nenapaspartujete. Takže Lucia Gardín je významnou fotografkou slávnych filmových osobností. Toto je človek, neviem či si spomeniem, hercok s jeho manželkou, nemecký finančník filmového priemyslu, ktorý financuje a strká peniaze do, do filmov. Heath Ledger do, film, do filmového priemyslu strká peniaze a investuje. Tilda, Swinton, teraz neviem, Joko Ono. Tí ľudia jej zapozujú. To není tak, že hej, vidím Jana Sáutka, poďte sem, stojte, spravím vám portrét. Nie, to sú všetko vopred dohodnuté termíny, povolenia, kto čo môže, kde, kedy, trvá to častokrát 5 minút. A Bobulová, žijúca v Taliansku, slovenská herečka úspešná, a trvá to 5 minút a ten človek musí vychytiť celý ten, vy to poznáte, to, ten výraz toho, čo chce odfotiť. 5 minút na to viac nemá. Viem, že, že Karol Kalaj nosil svoju 500W lampu a ona nosí svoju 500W lampu. V tom sú tí dvaja podobní. Evgeni Jevtušenko, ruský, tam je jednočité ruský, Bobulová, musím zrýchliť, lebo vám to vaša obľúbená, Kvieta Fialová, Bobulová, tak, to je moja prezentácia. Majo, pomôž mi. Režisér. Áno, Polanský. Fine Art Print, šlachta galerie, to, to je naša galeria v Prahe, kam vás srdečne pozývam. Prosím vás, zoberte si kontakty. Tá stránka je ešte tak trošku vo, vo vývine, ale technológie sú nainštalované, telefóny fungujú, veľmi radí vám niečo. Poznáte ho? Áno, Ingrich Streit. Robil som, veľmi dobre sa s ním spolupracuje. Je to človek, ktorý spravil e, minimálne 1100 výstav vlastných vo svete. Je momentálne zase špička, šláger, kvalitatívny vrchol. Toto je tá synagoga, o ktorej som vám rozprával. Mal som ju 4 roky v prenajme, disponoval som s ňou komplet hore je po schode. Tam som mal svoj vlastný tvorčí ateliér, kde som mal všetky tie stroje, čo sú tam alebo z každého po jednom. A v podstate to je tá kolekcia Indřicha Štrajta, ktorú som predal na šupu pred minulý rok, ale keď sa už ako galerista vymýšľam si produkty, keď je výstava, tak mám tam, tam pána Štrajta, poviem, pane Štrajt, môžem vytlačiť kolekciu 6 fotiek po 6 kusov, olimitujeme ju, podpíšte ju, predáme ju, šábneme sa, vyplatíme sa. Že jasné, to vám každý povie jasné. Keď ja to vytlačím na vlastné náklady, ešte to predám, fotograf, je to jeho, podpíše to, ale je to spoločný biznis. Sú to ďalšie prachy. 6x6 je 36 fotiek, po 150 eur sa predávala, tak to mám 4000 eur navyše počas výstavy, keď počítame peniaze aj ako fotografii. 50 minút. 5. Ty, kokšo. Dobre. Tak to je Štrajt, synagoga, veľmi moje úspešné pôsobisko, kde je dneska kaviareň, už tam nepôsobím, už sa to nedá, už tam zmizli tie plochy. Toto sú všetko štrajtové fotografie, vy ich poznáte, Štrajt vydal minimálne, čo ja viem, minimálne 20-30 fotografických publikácií, sú krásne tie fotky, je to sociálny dokument, vždycky fotí je to špička sociálneho dokumentu. Spomeniem Matúša Zajaca, je to veľmi jeho blízky kolega. Štrajt bol veľmi dobrým kamarátom s, s Tiborom Husárom, ktorý je teda už zase v fotografickom nebi. Sociálny dokument je fantastický. Toto sú narýchlo fotky Karola Benického, ktorý v danom čase strašne dlho pôsobil v Prahe, riešil veľmi veľa výstav, organizoval to pražské a československé dianie okolo fotografie, obchodu s fotografiou, bol uznávaným odborníkom a fotografom vydával knižky. Z pohľadu fine art tlačiara máte maliarku, ktorá chce predávať svoje reprodukcie. Okay, máte profesionálneho fotografa, fotore, fo, obrazy sa malované obrazy sa nafotia, vyreprodukujú a spraví sa kolekcia, tlačí 1 25 a predávajú sa po 70 eur, aby sa mohli predávať aj také. Niečo sa stalo, neviem, čo som stlačil. Čo mám stlačiť teraz, aby som sa dostal k sebe? Áno, ďakujem. Ide to? Áno, takže toto len tak narýchlo. To je, že môžeme reprodukovať, vymyslím si, zoberieme pekný papier fine vytlačíme na ňu reprodukciu, očísľuje sa. Máme tu ľudí, kedy najprv, toto je Lubo Sabo fotografii, slovenský projekt, veľmi úspešný po celom svete, ja Otava, New York, Brusel a podobné veci, fotia, fotia najprv modelku, maliarka domaluje na mnou vytlačené plátno veľké, takto majú modelku, v rámci toho ju pomalujú, na nafotia, vytlačí sa to, domalujú sa všetko okolie za tým a celé sa to publikuje ako obraz lakovaný v týchto rozmeroch a je z toho celkom pekná výstava. Je to zachovanie slovenského folklóru. Toto sú fotografie mladého nádejného Petra Lančariča, ktorého naša, naša rodina galeria, šlachta galerii sponzoruje tým, že mu tento človek robil výstavy spoločné s Indřichom Štrajtom na Bratislavskom hrade a teda je z prostredia Trnavy mladý chlapec, ktorý vyvíja veľké aktivity v rámci toho, takže ho sponzorujeme tým, že mu tlačíme zadarmo. Toto sú fotky, toto sú malby amatérskej slovenskej naivy maliara Rada Jarábka, tie sú zreprodukované, sú s nich spravené printy, predáva sa to, toto je Rudy Brunler z Austrálie, slovenský pôvod, zaujímavé fotky, tlačíme ich, expedujeme ich do Austrálie, spolupracujeme s ním, chodí z Austrálie k nám, keď je na Slovensku. Takže mám rád tieto, tých ľudí, s ktorými viem spolupracovať. Toto máme, máme Anetku Štefkovičovú, slovenskú nádejnú absolventku, ktorá je tá mladá generácia, o ktorej hovorím, že toto je zase niečo, čo je iné ako tá, ktorú poznáme. Tuto máme Tomáš Mravec, Bilka, neviem, včera tu bol fotograf z Osenice, tlačí mu fotky, opäť skvelé fotky. Je to príklad toho, kedy neznámy človek so svojou tvorbou miluje fotografiu, pomaličky sa posúva, považujem tie fotky za veľmi fajn. To znamená, mám ich vo svojom portfóliu vytlačené, toto je Gabika Teplická, vyhrala Slovak Press Photo, tlačím jej všetky fotky, kontaktoval som ju s Matušom Zajacom, to znamená, keď ja chcem, alebo vy potrebujete, aby ja som skontaktoval niekoho s niekým, celé je to o kontaktoch, takisto som sa dostal k tomu aj ja, že bol som skontaktovaný, keď som bol galeristom Karola Kalea žijúceho, vždy ma so všetkým zoznámil, všetkým ma predstavil, to bolo fantastické. Tu sú fotky Antonio Vlacho, grecký fotograf, venuje sa takejto fotografii, ktorá je insenovaná. Mám rád jeho fotky. Je to zase pracovitý chalan, ktorý robí svoje veci. Vyhral na Sony Press World Sony Award. Vyhral 10. miesto, čo je veľký úspech. Peter Velišek z Londýna, fotograf zase slovenského pôvodu. Na týchto fotkách je zaujímavé to, že všetky sú fotené mobilom Nokia 1020. Je to pospájané z čoho si, si, ale ten fotograf Chalan to robil amatérsky a s týmito fotkami sa zúčastňoval všetkých tých anglických súťaží a aj nemeckých súťaží a vyhrával s nimi prvé miesta akože fotky mobilom. Vtedy to nebolo známe, to bolo taká veľká tehla. Robili sme výstavu Budapešť, Viedeň, Bratislava a tuto sú zase fotky z galerie v synagógi, kedy som do Trnavy dovliekol Sautka, čo by tam nikto nikdy nedovlekol len na základe toho, že tie osobné, osobné vzťahy a kontakty sú. Tiež ma s ním niekto zoznámil, tiež som niekoho poprosil o to, aby to bolo možné. Takže zrazu tá výstava je možná. Všetci vám povedia veľmi radi, že áno, spravíme. Nerobím to výstavníctvo a galeristiku na úrovni, že by som in intenzívne spolupracoval so svetovými najväčšími zahraničnými. Nie, robím ju regionálne, robím len toto, nezaoberám sa s ničím iným. Keď nemám možnosť robiť výstavy, nerobím ich keď chcem mať vlastnú galériu, tak si ju spravíme a teraz vlastne chystáme sa v Prahe aj, aj vystavovať, aj pracovať, aj podielať sa na tom trhu, byť v tej komunite všetkých. Toto je, aha, Ivan Čánik a fotí sklo, v skutočnosti to nevyzerá vzhľadom k projektoru tak atraktívne, ako to vyzerá. Toto je nafotené a nasvietené sklo, jeho tvorba, veľmi zaujímavá, dekoratívna, pripravuje svoje portfólio niekde na webe, kde to bude predávať. A myslím si, že to je posledná záležitosť. Ešte tam je jedna čierno -biela za týmto. Máme Boris Baromikin, absolvent FAMU, od, odbor kamera, 75-ročný človek, fotil Prahu 60 rokov. Môže vás zaujímať, kto ste tu z Prahy. Máme toho človeka, spolupracujem s ním, je fantastickým fotografom, zdokumentované. Málo ľudí má 60. roky minulého storočia, je to tvorba, začínali sme Karolom Káleom, končím Baromikinom, by som ich prirovnal, že majú veľa spoločného. Je to tá Praha 60. rokov a tá fotka je čiernobiela. Myslím si, že sociálny dokument, ale keď tú fotku máte vytlačenú ním mnou a ešte ním podpísanú je naozaj zo 60. roku, tak sa bavíme v nejakom radiuse 60-70 rokov, odkedy vznikli. Takže zrazu máme materiál, ako s ktorým sa dá obchodovať a z ktorého máme všetci prachy. Vy, fotografii, my, Fine art printery, ale aj my galeristi. Myslím, že toto bolo posledné. Áno, dostávame sa znova k tej Prahe, ktorú my osobne milujeme. Je to aj tak, že dojdete do Prahy, myslíte si, že wow, budem robiť výstavy a spravím hneď, bude úspech. Nie, ono všetko to dlho trvá. Všade musíte si počkať na to a pracovať s nasadením, musíte byť preto zapálení. Keď to zapálenie není, tak potom nerobíte to, ale vždy každý niečo robí, čo ho baví. Verím tomu, že aj vy robíte všetci to, čo vás baví a preto vám prajem, aby ste v tom ostali a možno, že keď mi hoci kedy zavoláte, tak vám bezplatne poradím, pomôžem, skontaktujem niekde niečo a, a budete spokojní a bude to prínos. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ja sa tiež viem rozkecať. Potreboval by som ešte hodinu minimálne, ale to už není možné technicky. Takže ďakujem Fomeju, že ma predstavil. Ďakujem vám, že, že ste ma vypočuli. Nevedel som, čo vám mám povedať, ale som, budem hovoriť z hlavy a tie fotky mi len napomohli tomu, že aby som niečo rozprával z toho môjho života, lebo není tam nič technického. Technicky vám povedia Fomej a fotograficky máte tu podstatne viac infošiek. Takže ďakujem ešte raz. Boli ste skvelí.